Vznikla republika a skončila sa prvá svetová vojna. Na jeseň v roku 1918 bola v Prešove posádka s asi 300 mužmi 67. pluku Rakúsko-Uhorskej armády. V sídle šerifskej župy sa vojna pre týchto vojakov skončila. Bujaro oslavovali a alkohol tiekol prúdom. Podľa dobových záznamov opilci rozbíjali a vyrabovali viac ako 100 obchodov na hlavnej, ale aj slovenskej ulici. Vyskytli sa aj znásilnenia. Najmä v dôsledku tej eufórie v kombinácii s alkoholom, ktorý nedostatočne zvládli, no tých prejavy radosti sa zvrhli takýmto spôsobom. Zločinov sa dopustili vojaci, dvaja civili. Čakali ich trest vo forme popravy. Vykonali ju ich spolubojovníci zo Spiskej Novej Vsi pri terajšej konkatedrále svätého Mikuláša. Po vzniku Novej republiky to bola jediná masová poprava. Zastrelených bolo 41 mužov. Čo je po poprave vojakov po vzbure pri Kragujevci, dá sa povedať, že najväčšia poprava slovenských vojakov počas prvej svetovej vojny. Výstava fotografií pripomína aj dramatické dni augusta 68. Na rozdiel od tých z roku 1918, múzeum už má aj kamerové snímky, ktoré zachytávajú rušné dni. Tieto zábery ukázali verejnosti poprvýkrát. Ide o 8-minútový film. Bude dobré ho zdigitalizovať a to sa nám aj podarilo, pretože tento film nebol ešte vôbec videný. Týmto aparátom dokumentoval odpor Prešova voči okupačným vojskám Peter Liška, ktorý poskytol fotografie múzeu. V rušných dňoch ich vytvoril viac ako 100. Sám ich aj vyvolal a 50 rokov ukrýval na chate. To sa vôbec nedá hovoriť o nejakom hrdinstve. Ako mladý človek som nepociťoval žiadny strach. Hovorím, ja už som bol vyslúžený vojak, čiže už som si svoje zažil. K dramatickým osmičkovým rokom sa múzeum hlási aktuálnou výstavou. K vzniku Novej republiky sa ešte vráti 10. októbra počas špeciálneho popoludnia. Diana Murziková, RTVS.